Bratia a sestry, slavíme dnes prvú nedeľu po Veľkej noci. Srdečne vás vítam na tomto prenose zo služieb Božích z Tušického reformovaného kostola. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v Evanjeliu podľa Jána. V 21. kapitole od 15. verša takto. A keď si zajedli, riekol Ježiš Šimonovi Petrovi: Šimon, syn Jonášov, miluješ ma väčšmi ako títo? Odpovedal mu: Áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu Ježiš: Pás mojich baránkov. Po druhý raz spýtal sa ho zase: Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? A on mu odpovedal: Áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu: Pás moje ovečky. Aj po tretí raz sa ho spýtal: Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz spýtal, či ma miluješ, a odpovedal mu: Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu Ježiš: Pás moje ovečky. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen.
sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou aj v dnešnú nedeľu a tešíme sa aj z tejto nedele, lebo každá jedna nedeľa nám pripomína tú veľkonočnú udalosť, tú veľkonočnú radosť. Ďakujem Ti za to, že každú jednu nedeľu si môžeme pripomínať, že Tvoj Syn a náš Pán Ježiš Kristus neostal v hrobe, ale vstal z mŕtvych a žije na veky vekov. Nielen veľkonočná nedeľa je významná, ale každá jedna nedeľa nás volá k tomu, aby sme prichádzali do spoločenstva Tvojho ľudu, aby sme sa posilnili vo viere, vo skriesenie a život večný. Chceme Ti, Pane, vyznať svoje viny, svoje zlyhania a chceme Ťa poprosiť o Tvoju pomoc, o Tvoje požehnanie aj do ďalšieho týždňa, ktorý je pred nami. Použij, prosíme Ťa, aj Tvoje slovo na to, aby nás duchovne obživilo a posilnilo. V mene Pána Ježiša Ťa prosíme, vypočuj nás. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, je napísané v Evanjeliu podľa Jána, 21. kapitole, v 16. verši, v jeho závere riekol mu: pas moje ovečky. Toľko je slov písma svätého. Niekedy aj stručný výrok v sebe obsahuje veľmi hlboké posolstvo. Biblia je kniha rozsiahla. Ale sú v nej aj krátke vety, ktoré vystihujú veľmi veľa. Ono aj v bežnej reči, alebo v bežnom živote máme na jednej strane siahodlhé prehlásenia, stanoviska, vyjadrenia, knihy. Ale niekedy je dôležité to podstatné vystihnúť krátko, jednoznačne, jasne a zrozumiteľne. Dnes budeme, bratia a sestry, sa zamýšľať nad týmto príbehom, ktorý sa udial tesne po vzkriesení Pána Ježiša Krista. Už tam jedná vzkriesený Pán. A budeme sa zamýšľať nad tým, čo dnes znamenajú tieto slova Pána Ježiša Krista: pas moje ovečky, ktoré povedal v tomto dialogu, v tomto rozhovore s Petrom až trikrát. A keď niečo Pán Ježiš povie trikrát, asi je to naozaj fakt veľmi dôležité, aby sme na to upriamili svoju pozornosť. Takže poďme rozobrať túto výzvu. Pas moje ovečky. Pás moje ovečky, a raz to Pán Ježiš povedal: pás mojich baránkov. V týchto slovách sa skrýva veľmi veľa. Nájdeme tam pedagogiku, teda také povzbudenie, usmernenie. Nájdeme tam odpustenie, nájdeme tam veľkorysosť a v týchto slovách nájdeme aj druhú šancu. My ľudia sme častokrát veľmi prísni voči sebe. Častokrát lámeme príliš skoro palicu jeden na druhým. My ľudia často si radi iných ľudí škatulkujeme. Teda dávame ich do príslušných škatuliek a na tú škatulku napíšeme nejaké meno a takto vnímame, že takto je. Ale vôbec to tak byť nemusí. Vzkriesenie je vlastne šanca. Je nová šanca. A vzkriesenie môže byť aj nová šanca pre naše životy. Takže pozrieme sa na kontext tohto príbehu, na kontext tohto výroku: pas moje ovečky.
Po vzkriesení pán Ježiš sa ukázal svojim učeníkom aj na mori. V úvode 21. kapitoly Janovo evanjelia čítame príbeh, ktorý trochu v istom zmysle pripomína ten príbeh z začiatku pôsobenia pána Ježiša Krista, keď stretol učeníkov pri mori, ktorí boli nešťastní z toho, že sa im nedarilo pri love, ale potom ich usmernil, skúste ešte raz a už ten lov bol úspešný. A toto isté sa stalo teraz. Nedarilo sa im, ale potom pán Ježiš im povedal, aby to skúsili ešte raz a ten lov bol úspešný. A po tomto úspešnom love, ktorý nasledoval po neúspešnom love, teda najprv lovili ešte bez prítomnosti vzkrieseného Krista, nebolo to úspešné a potom to už bolo úspešné. A po tomto love nasleduje rozhovor, teda keď si zajedli, teda najedli sa, keď si pripravili tie ryby, ktoré ulovili. Presnejšie môžeme si to aj prečítať v tom 9. verši. Keď vystúpili na zem, videli rozloženú pahrebu a na nej položenú rybu a chlieb, Ježiš im kázal, doneste z rýb, čo ste teraz chytili. A Ježiš im riekol, poďte a jedzte. Takže dali si chlieb a dali si rybu. Ježiš prišiel, vzal chlieb, dal im podobne aj rybu. No a po tomto takom občerstvení, lebo niektoré veci sa lepšie riešia vtedy, keď človek nie je hladný, takže boli aj v takom dobrom rozpoložení, boli nasytení. A po tomto rozhovore, po tomto stolovaní, nasleduje veľmi zaujímavý rozhovor. Keď si zajedli, tak to začína 15. verš, keď si zajedli, chlieb a ryby, riekol Ježiš Šimonovi Petrovi, Šimon, syn Jonášov, miluješ ma väčšmi ako týto? Odpovedal mu, áno, pane, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu Ježiš, pas mojich baránkov. Tu máme ten základný model tohto dnešného dialogu. Pán Ježiš sa najprv pýta Petra, ktorý pôvodne sa volal Šimon, ale to nové meno, ktoré dostal od pána Ježiša Krista, bolo Peter, skala. Šimon, syn Jonášov, miluješ ma väčšmi ako týto? Aký bol zmysel tejto otázky? Zmysel určite nebol v tom, aby sa pán Ježiš rýpal v nejakých starých veciach a starých zlyhaniach. Ale išlo v konečnom dôsledku o usmernenie, o povzbudenie. Otázka neznela tak, či Peter, a oslovuje ho pán Ježiš pôvodným, jeho prirodzeným menom Šimon, či pána Ježiša Krista miluje. Ale otázka smerovala k tomu, miluješ ma väčšmi ako týto. Čiže pán Ježiš sa nepýta v podstate na to, či ho Peter miluje, ale pýta sa ho vlastne na ten rozdiel. Kladie tú otázku v takom súťažnom zmysle slova. Miluješ ma viac? Podstata tej otázky je toto viac. Viac ako ostatní. Tá otázka sama o sebe by nebola veľmi múdra, ale v kontexte toho, čo Peter hovoril na Zelený štvrtok, keď zdôrazňoval, že je ochotný pre Krista zomrieť, nebojí sa ho a vyvyšoval sa nad ostatnými, že hovoril o tom, že jeho viera je odhodlanejšia. Aj keby ťa ostatní opustili, ja ťa nikdy neopustím. Takže pán Ježiš
teraz ako keby sa k tomu vrátil a rieši toto jeho presvedčenie, prílišnú sebadôveru, že je lepší, oddanejší ako ostatní. A tak teraz už je po vzkriesení, už je po všetkom. A tak Peter je ako keby preskúšaný, či si to ešte stále myslí. A ten pôvodný Peter, alebo Šimon, s tým pôvodným zmýšľaním by odpovedal, samozrejme, určite, jednoznačne, milujem ťa viac ako títo ostatní. Ale odpovie už len inak. Zdanlivo odpovedá na tú otázku, ale v skutočnosti na ňu neodpovedá. Áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. Pán Ježiš sa však ho nepýtal, či ho miluje, ale či ho miluje viac. A pán Ježiš zámerne položil nesprávnu otázku, ale Peter dáva správnu odpoveď. Už nehovorí o tom, či miluje pána Ježiša Krista viac ako ostatní, ale odpovedá len na tú najpodstatnejšiu vec a odpovedá aj v takom pokornom duchu. Neodpovedá tak sebavedomo, tak dôrazne, ja ťa milujem, Pane, ale odpovedá v takom pokornom tóne. Pane, ty vieš, že ťa milujem. A táto odpoveď pána Ježiša Krista presvedčila. A táto odpoveď ukazuje na to, že Peter sa zmenil. Že už sa nedíva na ostatných ako na niekoho, koho musí nejako prečiť, koho musí predbehnúť, ale vníma ako dôležité urobiť to, čo je dôležité pre Krista. Už vidí len svoju úlohu. Už sa díva len do svojho srdca. A uvedomuje si, že pán Ježiš to dobre vie. A tak tu potom čítame tú Petrovú odpoveď. Áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. A na to mu pán Ježiš povedal, pás mojich baránkov. A toto je niečo úžasné. Pán Ježiš tu dáva veľkú šancu Petrovi. Zveril mu Boží ľud. Zveril mu tých veriacich, ktorí ešte len mali prísť do cirkvi. Vieme, čo sa stane na letnice, keď príde sviatok letníc, keď Peter káže a po jeho kázni sa nechá pokrstiť 3000 mužov, ktorí uverili v Krista. Peter tu dostáva šancu. Dostáva tu šancu od pána Ježiša Krista. Ale toto sa ešte dvakrát zopakuje. Po druhý raz spýtal sa ho zase Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? A on mu odpovedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu, pás moje ovečky. A ešte raz sa to zopakuje, aj po tretí raz sa ho spýtal, Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz spýtal, či ma miluješ. Odpovedal mu, Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu Ježiš, pás moje ovečky. Takže máme tu také opakovanie. Trikrát pán Ježiš položil otázku, trikrát Peter na ňu podobným spôsobom odpovedal a trikrát zaznieva to poverenie ku službe. A zároveň trikrát pán Ježiš prejavil veľkú dôveru v Petra. Trikrát ho poveril
veľmi dôležitou úlohou, veľmi dôležitým poslaním. Vieme veľmi dobre, už teda spätne, vieme, prečo to bolo trikrát. Peter totiž trikrát zaprel Pána Ježiša Krista. Na zelený štvrtok, keď ešte nemal takú duchovnú silu, keď ešte bol tej v pozícii, že musel poznať svoju vlastnú slabosť. A trikrát bol schopný Pána Ježiša Krista zaprieť. A zľakol sa obyčajnej slúžky, ktorá síce mala veľmi taký, ako hovoríme niekedy, taký podrezaný jazyk, vedela ho dotlačiť, vedela ho konfrontovať, ale on sa zľakol tejto ženy, samozrejme. Boli tam aj vojaci, ktorí ho mohli zatknúť. Takže v celej tejto situácii ho zaplavil strach a tak trikrát zaprel Pána Ježiša Krista. Trikrát povedal, že ho nepozná, že s ním nič nikdy nemal a tak ďalej. A teraz je to akýsi taký reparát. Teraz tu zaznieva akási náprava toho predošlého zlyhania, keď Pán Ježiš stojí pred Pánom Ježišom Kristom a má sa osvedčiť vo viere. Má ukázať, že sa zmenil. A k tejto zmene naozaj dochádza. A Peter trikrát odpovedá správne. Je iný, je zmenený, je pokorný a dostáva poverenie, dostáva novú šancu. A toto je, bratia a sestry, pre nás takým veľkým povzbudením. Aby sme naozaj sa nepovyšovali nad ľudí. Človek sa môže zmeniť. V každom človeku, aj ktorý zlyhal, drieme veľký potenciál. Každý kresťan môže urobiť veľké veci pre Pána Ježiša Krista. Ale dôležité je jeden druhému fandiť. Nesnažiť sa jeden druhého prečiť. Ale naozaj dopriať jeden druhému úspech. Pozbudzovať sa navzájom. A to je úplne inak, ako je to vo svete. Tento svet, a šťastí tým pádom aj ten bežný život, je založený na tom, že musíme niekoho prečiť v niečom. Že musíme dať lepšiu ponuku, lepšiu cenu, musíme získať viac bodov kdesi, musíme odviesť lepší výkon. Žijeme vo svete, kde sa neustále porovnáva. Ale v cirkvi sa musíme učiť zmýšľať inak. A potom aj do sveta vnášať harmóniu, porozumenie a solidaritu. Každý človek má svoju hodnotu. Každý človek má cenu. Pán Ježiš tu Petra neponižuje. To by možno vyzeralo tak, ak by tam nebola tá tretia veta, keď hovorí pás mojej ovečky. Lebo niekedy ľudia zvyknú v takých narážkach vyťahovať staré veci, staré poklesky. Aj v takých blízkych vzťahoch, napríklad v manželstve, nieraz v hádkach sa vyťahujú staré veci. Ale Pán Ježiš tú starú vec, alebo ono nebolo to až také staré, ale proste niečo z minulosti, Pán Ježiš nevyťahol preto, aby Petra nejako udupal, ale preto, aby ho nakoniec poveril veľmi dôležitou úlohou. Peter sa mal starať o tých, ktorí mali prísť ku Kristovi, ktorí mali v neho uveriť. Mal spolu s ďalšími učeníkmi
viesť tú prvú cirkev o veľmi náročných podmienkách, keď ich nenávideli Židia a neskôr ich začali nenávidieť aj pohania, aj Rímska ríša sa obrátila potom voči kresťanom. Kresťania boli vystavení veľmi ťažkým skúškam, ale obstali v týchto skúškach. Vieme, že po 3 storočiach Rímska ríša kapitulovala a kresťanstvo sa presadilo. Ale bolo to za cenu mnohých obetí. Ale tie 3 storočia boli veľmi dôležité. A vychádzalo sa z tej prvej generácie, keď apoštolovia mali veľa dôležitých úloh, keď mali viesť tých prvých kresťanov, keď mali aj to najpodstatnejšie, najdôležitejšie zapísať do nového zákona, ktorý potom ďalším generáciám ukazoval cestu. Dodnes nám nový zákon ukazuje cestu našej viery. Pred Petrom bolo veľa úloh. A možno by sa nám zdalo, že takého človeka poveríme takou významnou úlohou, ktorý takto sklamal, ktorý takto zlyhal. My ľudia sme prísni na seba. Ale Pán Ježiš je iný. Je síce náročný, je síce tiež prísny, ale zároveň je láskavý a súcitný. A keď vidí úprimné pokanie, tak dáva človeku novú šancu. Takže nechajme sa povzbudiť týmto príbehom. Nechajme sa viesť týmto slovom, aby toto slovo sa nás dotklo. Aby nás toto slovo usmerňovalo aj v tomto poveľkonočnom období. Aby sme sa nevzdávali. Aby sme to nevzdávali ani s ľuďmi. Aby sme sa modlili za svojich blízkych. Aby sme verili, že môžu byť iní, že sa môžu zmeniť. Ale v prvom rade sa musíme byť ochotní meniť my sami. Pán Ježiš nám dáva novú a novú šancu. A tak snažme sa aj my dávať novú šancu našim blízkym. A takto spoločne sa snažme naplniť to poslanie, ktoré v živote máme. Každý má niečo, čím môže prispieť k budovaniu Božieho kráľovstva. Pán Ježiš nás volá do služby. Stal z mŕtvych preto, aby nás posilnil k novému životu. Je samozrejme dôležité aj zamyslieť sa nad minulosťou, pripomenúť si svoje chyby, omily, zlyhania. Jedným zo symbolov našej cirkvi je aj kohút, ktorý svojim kikirikaním pripomenul Petrovi jeho zlyhanie. Je dôležité si pripomínať, že sme vinní pred Bohom. Ale nemá to byť samoučelné. Nemáme sa točiť dookola len v tom, že sme hriešni, ale máme aj vykročiť. Áno, zlyhali sme, urobili sme nesprávne veci vo svojom živote. Ale treba to uľutovať, treba to vyznať a treba ísť ďalej. Treba niečo vytvoriť, treba niečo priniesť pre Božie kráľovstvo. Peter dostáva šancu a tú šancu využil dobre. A tak aj my sa chopme tej šance, ktorú nám dáva Pán Ježiš. Stal z mŕtvych a môže premeniť aj náš život. A tak poďme k tomu novému životu a s energiou, s odhodlaním žijme svoje životy viery. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou a chceme Ti poďakovať za tento príbeh, ktorý nás tak duchovne posilňuje, ktorý nás vedie, ktorý nám ukazuje na cestu. Chceme ťa poprosiť, aby sme v tomto období po Veľkej noci, aby sme dokázali žiť aktívny život viery. Chceme ti poďakovať za to, že tá situácia v našej krajine sa zlepšuje, aj keď stále ešte dosť ľudí je chorých, dosť ľudí prežíva bolesť a utrpenie. Chceme ťa za všetkých, ktorí zapasia s touto chorobou pandemickou, chceme ťa poprosiť, aby si ich posilnil, povzbudil, aby si ich pozdvihol, aby si im dal nádej. Chceme ťa však prosiť za všetkých chorých, lebo sú aj iné choroby, ktoré sú takisto vážne a je dosť komplikované ochorieť aj na tie iné choroby v tomto čase. Chceme ťa prosiť, Pane, za
zdravotníkov, za všetkých, ktorí majú sťažené podmienky pre vykonávanie svojej práce. Chceme ťa, Pane, prosiť o to, aby sme obstali aj v týchto dňoch, keď tá situácia sa zlepšuje, aby sme naozaj vydržali, aby sme boli zodpovední. Chceme ťa prosiť, Pane, aj za smutiacú rodinu, ktorá prežíva zarmutok nad stratou svojej milovanej matky, starej matky. Chceme ťa za nich prosiť, aby si im bol milostivý, aby si ich posilnil vo viere, aby si sa ich dotkol, lebo Pán Ježiš vstal z mŕtvych a premohol smrť, tak prosíme ťa, aby si zmierňoval aj zarmutok u smutiacej rodiny, ktorá sa rozlúčila v uplynulom týždni so svojou milovanou matkou a starou matkou. Pripomína im slová nášho Spasiteľa: ja žijem i vy žiť budete. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. A príjmime požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a účasť Ducha Svätého nech zostáva s nami všetkými až na veky. Amen.